Ahojte, dnes vám ukážem život v MPO Metal. Začneme pri obchodníkoch, ktorí vo veľkom vybavujú objednávky zákazníkov z e-shopu, obchodu, výroby, a priamo v areáli nášho dvora. Naše presné pokladničky účtujú o 106. Šup s tým do produkcie. Pozor, kolegovia v produkcii už objednávky zhotovujú a pripravujú. A tu je náš šofér, ktorý vozí objednávky až priamo k zákazníkom. V MPO Metal to jednoducho žije.